Malá Fatra je región s bohatými tradíciami. Putovaním od Žiliny po Zázrivu nachádzame veľa stôp z dôb dávno minulých. O histórii tejto časti Slovenska sa môžeme dozvedieť pri návšteve hradu Strečno, ktorý sa vypína nad krajom. Z jeho dávnej slávy reštaurátori zachovali podstatnú časť, aby priblížili návštevníkom život v stredoveku. Do svojej dávnej podoby sa postupne vracia aj Budatínsky hrad. Dnes tu môžeme vidieť neobyčajne zaujímavé zbierky výrobkov z drôtu. Drôtárstvo a výrobky z drôtu boli oddávna remeslom typických pre tento kraj. Zaujímavá môže byť aj návšteva zrúcanín druhého najväčšieho slovenského hradu Lietava. A kto boli najstarší obyvatelia tohto regiónu? Pred miliónmi rokov vyzerali približne takto. Z archeologických vykopávok pochádza aj zub mamuta. O minulosti regiónu ochotne rozprávajú aj pltníci. Rafting na rieke Váh je kombináciou oddychu a poznávania histórie. Dvojhodinové splavovanie perejami riek obklopenej divokou prírodou Malej Fatry zanechá jedinečný zážitok. O bohatom náboženskom živote obyvateľov regiónu svedčí veľký počet kostolov. Zaujímavosťou je napríklad pohyblivý Betlehem vystavený v terchovskom kostole Cyrila a Metoda. Návštevníkom je prístupný po celý rok. Kostol v Tepličke ukrýva fascinujúcu históriu Žofie Bosniakovej, dodnes uctievanej panej Strečnianského hradu. S ľudovým umením sa môžeme stretnúť skoro na každom kroku, či v Žiline alebo v Terchovej. Nájde sa veľa príležitostí pozorovať, ako výrobky vznikajú, aj keď dnes umelci využívajú moderné náradie. Úplne odlišné tradície nám priblíži skanzen vo Vychylovke. Okrem tradičných ukážok ľudovej architektúry a spôsobov života v regióne natrafíme na lesnú úvraťovú železnicu s parným rušňom, ktorá je hlavnou turistickou atrakciou skanzenu. Ešte pár lopát uhlia a štartujeme! Malá Fatra je ideálne miesto pre turistov v lete a lyžiarov v zime. Po ťažkých horských túrach je vždy príjemné odýchnuť si vo vode, či už je to pod nebom alebo pod strechou. Na milovníkov väčšieho adrenalínu čaká lanový park. Vyhľadávaný je najmä mladšími horolezcami, tí viac skúsení nájdu prírodné horolezecké steny. Skôr ako začneme liesť, je dobré skúsiť si to v hale. Malá Fatra je bohatá na pastierske zvyky. Aj keď dnes naozajstného baču určite stretneme len v skanzene, z dávnych tradícií veľa zostalo. Špecialitou regiónu sú korbáčiky. Vyrábajú sa zaujímavým spôsobom. Kto by sa ich chcel naučiť robiť, musí určite navštíviť jednu zo škôl v Zázrivej. Obľúbené sú tiež jedlá z baraniny. Najviac chutia tie, ktoré sú pripravené v prírode. Pri návšteve Malej Fatry je treba určite ochutnať halušky. Ako ich pripraviť? Zotrieme zemiačiky, zmieša sa to s mukou, uvaria sa. Keď sú odvárené, dáme na to brindzu, dá sa na to slaninka. Naozaj jednoduché, ale aké dobré. No, najviac chutia pri tónoch tradičnej ľudovej muziky.